Že mne nechytíš ser. Prestaň. Nehraj s ním, mám ťa nervózny. Nedáš mi ho na stôl. Ale už nechytí. Som kačejo, keď mám. Tak všetkých zapieš okolo. Nedáš ho na stôl. Čo mám točiť? Dajka. Teraz, keď to nie je učetaný. Išla som chleba. Nože. Máme. Dosky. Ale my to máme červo. Svetlo! Robo, Prídeš, keď budem chleba. Dosky, nože. Máme. Robo! Nože. Ja ti dám to pivo. Cekery náboje, čo si ja peš? Ja to počujem. Daj mi tú kameru, Krista, to viem brať. Cekery náboje. Poď ešte niečo také múdre. Bereš z pekačky, áno. Ja nie. Robo, až to bude na tej páske rozmarné, tak ťa zabijem. Čo robíš? Je to tam? Ticho! Nebude tma, lebo vidím,